Dobre. Takže vítam vás na briefingu, na online briefingu Kancelárie Európskeho parlamentu a zastúpenia Európskej komisie na Slovensku. Ja som Soňa Melak, pre tých, ktorí ma nepoznajú, pretože tu máme aj českých hostí, českých novinárov. Som pres ataše Kancelárie Európskeho parlamentu na Slovensku. A tieto briefingy robíme pravidelne, približne raz do mesiaca, vždy na aktuálne témy. Dnešná téma je naozaj veľmi aktuálna. Máme tu tému COVID pasov. Návrh dnes predložila Európska komisia ako súčasť stratégie na postupné otváranie členských krajín. No a tento návrh nám predstavia podpredseda Európskej komisie Maroš Šefčovič a takisto ho okomentuje aj poslanec Európskeho parlamentu a člen Výboru pre verejné zdravie Michal Viezik. Takže na začiatok pár princípov. Poprosím vás hlavne, aby ste si vypli mikrofóny, tí, ktorí nemusíte hovoriť, lebo ťažko sa mi aj moderuje, aj vypína mikrofóny. Takže pár princípov na začiatok. Pýtať sa môžete kedykoľvek pre novinárov, buď priamo, alebo svoju otázku pošlite do chatu a ja vás následne vyvolám. No a ďalej, prípadne, ak chcete, môžem ju za vás aj prečítať. Ak teda nemáte k dispozícii mikrofón alebo nechcete sa spýtať sami. Diskusia je nahrávaná a nahrávku následne dostanete k dispozícii a tiež môže byť zverejnená na našich sociálnych médiách. Taktiež hosti poprosím, aby odpovedali na otázky stručne a výstižne, aby sme stihli všetky zodpovedať. Takže na začiatok začneme pánom Šefčovičom. V tomto duchu Európska komisia, ako som povedala, dnes predstavila stratégiu, nový návrh na COVID pasy, ktoré sa opierajú o tri piliere, pokiaľ sme to zatiaľ zachytili, a to je očkovanie, negatívny test a doklad o prekonaní choroby. Takže povedzte nám, ako sa vlastne tieto opatrenia dotknú Slovákov, ako bude vyzerať cestovanie v lete a samozrejme ďalšie podrobnosti, ktoré sú nevyhnutné k ním vedieť. Nech sa páči, pán Šefčovič. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Srdečne pozdravím pána kolegu europoslanca, ale takisto predstaviteľov novinárskej obce ako na Slovensku, tak aj v Čechách. Pokúsim sa o veľmi stručný úvod. Myslím si, že dnešné rozhodnutie Európskej komisie, dnešný návrh skutočne je mimoriadne kľúčový, a to z toho pohľadu, že ho vidíme ako jeden z dôležitých krokov k otváraniu európskej ekonomiky. Iste ste informovaní o tom, že veľmi intenzívne rokujeme jednak s dodávateľskými firmami, ktoré zásobujú vakcínami európsky trh. No a chceli by sme, aby naozaj to číslo, o ktorom sme rozprávali minule, aby viac ako 70% dospelej populácie Európskej únie bolo zaočkovaných už ku koncu leta tohto roku. No a keďže vidíme, že v tom druhom štvrtom roku by malo, podľa všetkých informácií, ktoré máme z toho intenzívneho kontaktu s farmaceutickými spoločnosťami, prísť na európsky trh viac ako 300 miliónov vakcín, tak tá snaha je, aby už v júni sme sa dostali možno čo najbližšie alebo nad hranicu 50% dospelej populácie. Je to veľmi dôležité jednak aj kvôli, ako som spomínal, otvoreniu ekonomiky, ale aj kvôli tomu, aby sme skutočne reagovali častokrát aj na tú atmosféru, ktorú všetci vnímame v európskych krajinách, ktorá je veľmi napätá, kde ľudia čakajú, kedy sa z tejto veľmi zložitej situácii dostaneme. No a vlastne ako jedno z takých opatrení, ako otvoriť ekonomiku, ako umožniť pohyb ľudí po európskych krajinách, je aj ten návrh, s ktorým sme prišli dnes, na ktorom sa veľmi intenzívne pracovalo v posledných týždňoch, lebo chceli sme prísť s riešeniami, ktoré budú technicky čo najjednoduchšie, ktoré budú predstavovať čo najmenší problém z hľadiska ochrany osobných dát a hlavne, ktoré budú realizovateľné počas doby nadchádzajúcich troch mesiacov. Čiže pani Melach už spomínala, ako má tento digitálny zelený preukaz alebo digitálne zelené osvedčenie vyzerať. Pôjde o dve formy, jednak papierovú, ale takisto aj digitálnu, ktorá by mala zahrňovať tie potrebné údaje v jazyku tej členskej krajiny, ktorá ho vydá, a zároveň v angličtine. Budú obsiahnuté v QR kóde, no a vlastne budú takisto aj obsahovať informáciu o tom, kedy došlo k vakcinácii, ako látkou, ktorou šaržou. Druhý dôležitý údaj bude hlavne pre tých ľudí, ktorí buď
nemôžu byť zo zdravotných dôvodov zaočkovaní, respektíve sa rozhodnú, že zaočkovaní nebudú a budú cestovať s PCR testami alebo tými rýchlymi antigénnymi testami, na ktorých sme sa v rámci Európskej únie zhodli, že sú preukázateľné a spoľahlivé. Respektíve tam bude ten tretí údaj, ktorý bude potvrdzovať prekonanie COVID-19 a tu sa bude tá lehota rátať 11 dní od proste zistenia tejto nákazy a po dobu 90 dní od vlastne od tohto dátumu. Čiže to budú také tie tri základné údaje, ktoré bude toto osvedčenie obsahovať. No a keďže hovorím k médiám na Slovensku a v Čechách, dovolím si zdôrazniť a zdá najdôležitejšiu vec, a to je to, že ide o mimoriadne dôležitú domácu úlohu. Je treba čím skôr rozhodnúť o tom, kto bude gestorom toho, ako sa budú tieto osvedčenia vydávať, ako sa budú spracovávať, kto poniesie zodpovednosť aj za tú technickú stránku vydávania, či už papierových alebo digitálnych foriem týchto pásov, lebo ide naozaj o veľmi krátky termín a môžem povedať to, že Európska komisia robí maximum preto, aby sme to zjednodušili do tej najvyššej možnej miery. To znamená, že pracujeme na digitálnej bráne, ktorá by vlastne mala umožniť, aby medzi sebou tieto jednotlivé systémy fungovali a všetky tie expertné skupiny sa rozbiehajú v podstate už teraz. Čiže je veľmi dôležité, aby sme sa aj my na Slovensku rozhodli, kto bude za to niesť zodpovednosť, aby sme išli, dá sa povedať, v jednotnom tempe s ostatnými krajinami, pokiaľ ide o prípravu tohto systému registrácie, či už očkovaní, PCR testov, antigénnych testov, alebo aj informácií o prekonaní choroby. Zároveň, aby sme mali zvládnutú aj technickú stránku toho, ako sa budú tieto digitálne zelené osvedčenia vydávať a aby to bolo urobené tým spôsobom, ktorý bude zabezpečovať kompatibilitu s ostatnými členskými krajinami. Možno dve otázky, ktoré sa spomínajú často a tam aj skončím toto svoje úvodné predstavenie návrhu. Ide o vakcíny, ktoré nie sú autorizované Európskou liekovou agentúrou, tak tieto údaj o týchto vakcínach môže byť zahrnutý do týchto osvedčení a bude záležať potom už na každej jednej členskej krajine, či aj digitálne zelené osvedčenie vydané na základe vakcinácie takouto vakcínou sa bude považovať za tú vlastne vstupenku do týchto členských krajín. A je to dôležité nie len kvôli tomu, že niektoré krajiny v Európskej únie sa rozhodli pre vakcináciu tými látkami, ktoré neboli schválené Európskou liekovou agentúrou, ale využili národnú núdzovú procedúru, ale aj preto, že snažíme sa o to, aby sme nastavili takú určitú látku aj pre globálny prístup k týmto zeleným osvedčeniam, ktorý samozrejme mal byť kompatibilný aj s partnermi mimo krajín Európskej únie, kde samozrejme bude prebiehať očkovanie aj inými látkami. Čiže komunikujeme aj s Svetovou zdravotníckou organizáciou, komunikujeme s Medzinárodnou organizáciou pre civilné letectvo a inými inštitúciami, aby aj to, na čom pracujeme momentálne, malo čo najväčšiu medzinárodnú kompatibilitu, lebo je to určite niečo, čo bude do budúcnosti potrebné, ak chceme obnoviť aj ten medzinárodný kontakt medzi ľuďmi ako v Európe, tak aj vo svete. Čiže toľko zo pár základných informácií a samozrejme som potom pripravený odpovedať na otázky. Ja len jednu doplňujúcu otázku, ešte kým dám slovo pánovi Viezikovi. Teda ak to správne chápem, čo sa týka tých neregistrovaných vakcín, to znamená, že ak by povedzme napríklad ten Sputnik nebol zaregistrovaný Európskou liekovou agentúrou do leta a Slovensko sa ním napriek tomu rozhodlo očkovať, tak potom vlastne ľudia, ktorí by v ním boli zaočkovaní, tak musia čakať, ktorá krajina z Európskej únie sa rozhodne, že im takýto pas s dokladom o očkovaní Sputnikom uzná. Je to tak správne?
Áno, je to v podstate správne, že by som k tomu doplnil jeden argument, že samozrejme budú krajiny ako v Európskej únii, ale som presvedčený krajiny mimo Európskej únie, pokiaľ by išlo takéto cestovanie, ktoré budú túto vakcínu uznávať. No a pre tie krajiny, pre ktoré vakcinácia touto látkou nebude dostatočne priateľná, tak bude tam možnosť cestovať do týchto krajín na základe toho, ako je to doposiaľ. To znamená, či už s negatívnym PCR testom, alebo v niektorých krajinách to aj do budúcna môže byť povinnosť karantény. Čiže nám ide o to, aby sme technicky zabezpečili možnosť obnoviť podľa možnosti čo najnormálnejšie, keď použijem tento výraz, cestovanie a zahrnú tam všetky tie údaje, ktoré na základe aj tej praxe z posledného roku sú dôležité pre posudzovanie toho, akým spôsobom sa môžu občania Európskej únie pohybovať v ostatných krajinách EÚ. Ďakujem veľmi pekne za úvodné slovo. Teraz pán Viezik, ak môžem poprosiť. Tento návrh pôjde aj do Európskeho parlamentu. Takže prvá otázka, ako ste s ním napríklad vy spokojní? Ďalšia vec, hovorí sa už, že vlastne Európsky parlament sa bude snažiť, alebo teda asi sa aj musí, aby to platilo pred letom, snažiť čo najrýchlejšie schváliť tento návrh nejakým zrýchleným konaním alebo zrýchlenou procedúrou. Čo si o tom myslíte? No a potom boli aj také námietky, že vlastne, aby tieto pasy nediskriminovali tých, ktorí nebudú zaočkovaní. Takže či si myslíte, že vlastne tento návrh vlastne akým spôsobom vyhovie aj tým, ktorí mali tieto obavy? Nech sa páči. Ďakujem pekne za pozvanie aj za slovo. Pozdravujem kolegov. No, táto záležitosť s dnešným oznámením vlastne, alebo komisným návrhom ohľadom digitálneho zeleného osvedčenia bola samozrejme dlhodobo očakávaná a ja aj ďalší kolegovia v parlamente samozrejme sme mali pomerne jasné predstavy o tom, čo by teda mala obsahovať a musím povedať, že nejaké zásadné veľké prekvapenie sa nekonalo naozaj. Tie náležitosti tohto osvedčenia, ktoré boli dneska predstavené, sú odôvodnené a naozaj cieľia k tomu, aby v rámci Európskej únie bol vytvorený jednotný a hlavne overiteľný systém do veľkej miery kontroly a zároveň aj povolenia a cestovania občanov Európskej únie. Naozaj v súčasnosti to cestovanie stále prebieha, ale z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že na to, aby som povedzme docestoval zo Slovenska do Belgicka, potrebujem doslova, že 4 papiere. Niektoré sú oskenované priamo v mobile, niektoré sú vytlačené a ten systém je naozaj pomerne ťažkopádny a dá sa povedať, že do veľkej miery aj chybový. Není problém potenciálne nejak obchádzať alebo sfalšovať tie dokumenty. Čiže tento systém naozaj mierí k tomu, že budeme mať jednotný systém, ktorý bude viazaný na unikátny QR kód, ktorý teda bude identifikovať jeho nositeľa a v rámci neho sa veľmi strohé, ale vyčerpávajúce informácie o danom človeku budú zobrazovať teda v nejakom digitálnom priestore na nejakých kontrolných postoch, či už na letiskách alebo medzi členskými krajinami, alebo kde bude treba. Čiže z tohto hľadiska naozaj som spokojný. Ja si myslím, že vzhľadom na to, že sa ukazuje, že ten systém bude nejakou nadstavbou možno už na existujúce systémy, ktoré zdieľajú tieto európske informácie, ako je napríklad e-health, tak jeho zavedenie do praxe by nemalo byť až také problematické. Závisí to samozrejme, ako ste povedali, aj na tom, aby pomerne bez problémov a rýchlo tento komisný návrh schválil tak parlament, ako aj Rada Európy. Neočakávam tam nejaké zásadnejšie problémy. Sú síce niektoré názory alebo nejaké rozdiely názorové medzi členskými krajinami. Dopočul som sa teda, že najmä južné krajiny veľmi tento návrh vítajú, zatiaľ čo tie severské možno sú také trošku opatrnejšie, ale ja si myslím, že to nebude žiadny zdlhavý proces. Veľmi dobre si uvedomujem, že takýto systém potrebujeme. Najväčšia otázka naozaj, ktorá sa spájala s týmto osvedčením, bola, či nebude teda diskriminovať ľudí, ktorí z objektívnych alebo subjektívnych dôvodov nebudú zaočkovaní alebo sa nebudú chcieť zaočkovať. Myslím si, že na tú otázku je veľmi jasná odpoveď tá, že
ako náhle teda súčasťou toho certifikátu alebo toho osvedčenia je aj potvrdenie o absolvovaní a výsledku COVID testu, prípadne toho prekonania ochorenia. Takže to úplne vyčerpávajúco pokrýva všetky možnosti a ľudia, ktorí naozaj budú chcieť cestovať a nebudú sa chcieť očkovať, budú sa musieť testovať ako doposiaľ a to osvedčenie to bude samozrejme reflektovať. Ďalšia veľká otázka, ktorá bola, sa týkala toho, ako to bude teda s neschválenými vakcínami. Ja si myslím, že komisia urobila veľmi rozumné rozhodnutie alebo návrh v tom, že naozaj do tej vakcinačnej schémy v rámci tohto osvedčenia budú zahrnuté len vakcíny, ktoré sú na európskej pôde schválené Európskou liekovou agentúrou. Je to veľmi pragmatické rozhodnutie, pretože za tieto vakcíny v podstate môže Európska únia sa zaručiť aj o ich kvalite, aj o ich bezpečnosti. A v prípade tých neoverených vakcín to samozrejme možné nie je. Vieme, že v tom procese overovania sú ďalšie vakcíny, takže myslím si, že ten zoznam, ktorý momentálne je na 4 vakcínach od 4 firiem, sa bude rozširovať. A ak teda by sme chceli vyslovene adresovať ten Sputnik, tak samozrejme to bude závisieť od toho hodnotenia, ktoré momentálne prebieha v Európskej liekovej agentúre. Ak dopadne dobre, nebude žiadny problém, aby ľudia zaočkovaní Sputnikom boli zahrnutí do tohto osvedčenia a mohli voľne cestovať po celej Európe. Ďakujem pekne. Už tu máme prvé otázky od novinárov, takže poprosím najprv Rastia Kačmára z denníka N. Nech sa páči. Dobrý deň. Ja by som sa chcel spýtať na takú praktickú vec, ktorá sa bude týkať kontroly týchto certifikátov. Na letisku to asi sa bude dať ľahšie odkontrolovať vďaka tomu, že sa už dneska pri nástupe do lietadla kontrolujú aj iné záležitosti. Ale veľa ľudí cestuje v lete napríklad na dovolenky autom. Bude sa toto nejako kontrolovať, ak budú teda hranice v lete otvorené? Alebo teda sa budeme spoliehať na nejaké náhodné kontroly možno potom počas toho cestovania? Ďakujem. Mám odpovedať, hej? Samozrejme, je to veľmi, veľmi, veľmi správna praktická otázka. Tu si myslím, že musíme sa trošku pripomenúť, aj keď viem, že sa to nie je jednoduché, ako fungoval šengenský systém doposiaľ, že naozaj, tak ako bolo spomenuté, tie kontroly boli prísnejšie, pokiaľ išlo o kontrolu na letiskách a samozrejme všetci sa tešíme na to, keď sa vrátime späť do tej situácie, keď kontroly medzi jednotlivými členskými krajinami sa budú vykonávať len v tom absolútne nevyhnutnom minimálnom rozsahu. Ale samozrejme, že pokiaľ sme v čase pandémie a jednotlivé krajiny a tá situácia pandemická je rôzna, aj keď sa mierne zlepšuje, ale máme rôznu situáciu v rôznych členských krajinách a preto aj dnes máme rozhodnutia, že niektoré hranice sa kontrolujú prísnejšie ako iné. No a môžem povedať, že cieľom tohto zeleného osvedčenia je to, aby sme ho využívali pre prípad každej kontroly, ktorá bude v takejto situácie nevyhnutná. Zároveň však chceme zdôrazniť aj to, že overovanie osvedčení nemôže byť dôvodom na dočasné obnovenie kontrol na vnútorných hraniciach a takéto kontroly nie sú potrebné na to, aby členské krajiny mohli vykonávať digitálne zelené osvedčenie. Čiže tým chceme povedať to, že samozrejme určite bude dobré, keď ľudia takéto osvedčenie budú mať, ale chceli by sme sa vrátiť čím skôr k normálnemu šengenskému fungovaniu, ale uvedomujeme si, že je to podmienené tým, ako sa nám bude vyvíjať pandemická situácia v jednotlivých členských krajinách. Pán Biezik, ak chcete niečo dodať, nech sa páči. Ja by som možno len, ako je to trošku také veštenie samozrejme, lebo tej konkrétnej forme ešte nemôžeme veľa vedieť, ale tak ako si bereme do zahraničia občiansky alebo pás, tak si pravdepodobne budeme musieť brať aj toto COVID osvedčenie a pri náhodnej kontrole ho predložíme spolu s týmito dokladmi. Osobne si to tak myslím. V podstate to bude len otázka naskenovania toho QR kódu. Tu ale treba povedať, že tento COVID pás nebude už akože neustále nás sprevádzať. Naozaj jeho platnosť alebo tohto
tohto opatrenia bude len dokým neskončí pandémia. Tá skončí vlastne vtedy, keď tak konštatuje Svetová zdravotná organizácia. Kedy to bude, samozrejme nevieme, ale určite to nebude ešte toto leto. Takže toto leto na dovolenky budeme musieť cestovať aj s týmto zeleným osvedčením. Ale určite to, ak by teda došlo k nejakým kontrolám na hraniciach, tak to, že pôjde naozaj len o rutinné naskenovanie, veľmi výrazne zrýchli tie kontroly na tých hraniciach, ak by teda nejaké pripadali do úvahy. Keďže ste to už načal, tak vlastne ste aj trošku zodpovedal otázku od Adama Zavřela z televízie JOJ, ktorý sa pýta, zaujímalo by vás, akou dobou platnosti sa počíta s COVID-pasmi. Pokiaľ sa napríklad zaočkuje dostatočný počet ľudí a korona bude potlačená, budú sa tieto COVID-pasy rušiť. Neviem, či ešte k tomu chcete niečo dopovedať, niekto z vás? Áno, v podstate je to fixované na teda koniec pandémie, ktorá je zatiaľ nedohľadne, ale ako náhle bude konštatovaná, tak predpokladám, že toto opatrenie stráca na platnosti a môžeme na COVID-pasy zabudnúť. Ja by som možno ešte doplnil jednu informáciu k tomuto. Samozrejme, všetci veríme, že túto pandémiu čím skôr prekonáme, ale keď tak trošku sledujete tú diskusiu v rámci vedeckej komunity, tak aj tie skúsenosti z posledných mesiacov nám naznačujú, že je možné, že budeme prechádzať takým obdobím pandémie. A preto samozrejme platnosť týchto zelených osvedčení bude, tak ako spomínal pán poslanec, do konca tejto pandémie, ale nemôžeme vylúčiť, že niečo podobné, nejaká iná pandémia nás postihne v budúcnosti a bude preto dobré mať tieto osvedčenia, tento systém funkčný, lebo môže nastať aj situácia, kde kvôli tým rôznym variantom, ktoré sa veľmi rýchlo šíria v podstate po celom svete, bude nevyhnutné, aby sme aj tú vakcináciu, ktorá buď dnes pozostáva z dvoch dávok, alebo v prípade vakcíny Johnson Johnson z jednej dávky, že ju budeme musieť doplniť o ten tzv. Booster, to znamená o nejaké posilnenie tejto vakcíny nejakým ďalším očkovaním v tom nadchádzajúcom období. Čiže určite je treba teraz sa maximálne sústrediť na to, aby sme čo najviac zdigitalizovali tento systém aj u nás doma, aby sme jednak mali samozrejme tento digitálny prehľad, kompatibilné databázy o tom, ako sú ľudia zaočkovaní, akými vakcínami, aby sme boli schopní vydávať tieto osvedčenia tak, aby boli kompatibilné s tým celoeurópskym systémom a zároveň, aby to bolo pripravené aj na to budúce obdobie, či už pre prípad tej doplňujúcej, posilňujúcej vakcíny toho boostera, alebo keď nedaj Bože nastane situácia, že budeme vystavení podobným skúškám ako s COVID-19. Ďakujem pekne. Takže ďalšia otázka. Martin Petro, televízia Markiza, nech sa páči. Dobrý deň, ja dúfam, že ma počuť teda. Ak áno, tak by som sa chcel spýtať, že teda Sebastian Kurz dnes povedal, že Rakúsko nebude čakať na Úniu a tieto Green Passy u seba teda zavedú už začiatkom apríla. Tak by ma teda zaujímalo, že ak to nespravia všetci naraz, tak či v tom nebude chaos a že či ten systém bude nejakým spôsobom jednotný alebo si každý spraví nejaký vlastný alebo ako to vlastne má fungovať. Kto chce odpovedať prvý, nech sa páči. Pán poslanec, chcete ísť prvý? Môžete kľudne, vy ste asi kompetentnejší v tomto. Ďakujem pekne. V podstate niekoľko takých momentov. Keď sa pozrieme na to, ako to funguje doposiaľ, tak ja napríklad mám ten žltý očkovací preukaz, ktorý niekedy v dávnych dobách schválila Svetová zdravotnícka organizácia. Potreboval som ho pri tej rôznej vakcinácii, ktorá bola potrebná pri cestovaní do takých vzdialenejších a zdravotne rizikových destinácií. Čiže v podstate túto papierovú formu, dá sa povedať, máme. Viem, že nie každý má takýto očkovací preukaz doma. No a samozrejme aj dnes vidíme, že členské krajiny vydávajú rôzne papierové potvrdenia o tom, že ste boli zavakcinovaní. Čiže v podstate toto sa momentálne deje a čo je samozrejme potrebné, je to, aby sme sa skoordinovali, aby sme pracovali na tom spoločnom európskom systéme. Čiže ak rakúsky kancelár pán Kurz vie proste nastaviť prácu rakúskych orgánov tak, že
ten rakúsky očkovací preukaz bude spĺňať tie základné prvky kompatibility s tým celoeurópskym systémom, tak to bude fajn, môže to slúžiť ako inšpirácia aj pre ostatné krajiny, avšak myslím si, že Rakúsko ako krajina v strednej Európe, ktorá je veľmi vyhľadávanou turistickou destináciou, určite bude chcieť mať systém, ktorý bude fungovať nielen pre rakúskych občanov, ale ktorý bude kompatibilný s tým, aby tam Slováci, Česi, ktorí tam chodia lyžovať, alebo Nemci, ktorí chodia na letné dovolenky do rakúskych alb bicyklovať, aby samozrejme disponovali takým digitálnym dokumentom, ktorý vlastne umožní bezproblémové trávenie dovolenky. Čiže z jednej strany rozumiem tomu, že niektoré krajiny sú nachystané konať veľmi rýchlo. Z druhej strany bude to určite diskutované aj budúci týždeň na samite lídrov, kde som presvedčený, že sa lídri veľmi rýchlo dohodnú na tom, že ten systém musí fungovať vo všetkých členských krajinách, lebo je to v záujme jednotného trhu, uľahčenia cestovania a myslím si, že mnoho z tých problémov, ktoré dnes pán poslanec dobre opísal, musia znášať tí, ktorí cestujú z krajiny do krajiny. Jeden z mojich kolegov dnes na kolegiu povedal, že keďže mnoho letov bolo zrušených, takže musíte cestovať cez viaceré letiská, takže nesiete zo sebou akúsi encyklopédiu potvrdení, lebo každá krajina si častokrát vyžaduje rôzne dokumenty. A z tohto dôvodu bude v záujme určite všetkých lídrov, aby sme postupovali spoločne a mali kompatibilné digitálne zelené preukazy, ktoré to umožňujú. Ja len v krátkosti zareagujem. Naozaj Európska únia nemá pravomoci na zasahovanie do v podstate suverenity členských štátov a do kompetencií, ktoré majú vo vzťahu k zdravotným systémom národným. Čiže ak samozrejme Rakúsko si chce vydať nejakú vlastnú obdobu tohto preukazu, to pochopiteľne môže a budem len rád, keď bude fungovať. Môžeme sa inšpirovať potom pri zavádzaní v ostatných členských krajinách, ako to spraviť. Ale naozaj cieľom je mať jednotnú a celoeurópsku sústavu takýchto osvedčení. Osobne nerozumiem tomu tej pridanej hodnote takéhoto nejakého národného zeleného preukazu, keď nebude kompatibilný s týmto celoeurópskym systémom, tak nebude ani použiteľný mimo územia Rakúska. Takže verím, že to je len možno taká nejaká momentálna snaha a na rade sa tieto veci jednoznačne utrasú a Európa zvolí jednotný postup a čím rýchlejšie. Naozaj tie 3 mesiace do začiatku leta, ktoré nás delia od leta, není až taký veľký čas na to, aby ten systém sme dobre zabehli, takže radšej spojme hlavy, ako by sme išli svojou cestou. Dobre, ďakujem. Ďalšia otázka, Andrej Matišák, Pravda. Poprosím, máme tých otázok ešte veľa, tak keby ste mohli odpovedať čo najvýstižnejšie. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Počujeme sa, áno. Chcel som nadviazať na to, čo povedal pán Vizik, že vlastne máme na to tie 3 mesiace a pravdu povediac, počúvam od vás, že teda pôjde to rýchlo a dohodnú sa možno mi odpustiť skepsu, možno je to dané tým, že som novinár, ale ja neviem, takto pred rokom sme sa bavili o tom, ako budeme mať trasovacie aplikácie, nebolo z toho nič. Teraz toto samozrejme je legislatívny návrh, takže to je to posunuté do inej roviny, ale predsa len, kde teda vidíte to možno najväčšie ústavie, ktoré treba vyriešiť za tie 3 mesiace, je to na strane členských štátov, aby dokázali naozaj do tých systémov zadávať data, ktoré budú kompatibilné, ktoré budú overiteľné, pretože videli sme, že na Slovensku nevieme nastaviť ani len registráciu vakcín, takže zase, bohužiaľ som troška skeptický. Čiže kde vidíte tie najväčšie ústavia nastavenia toho systému za tie 3 mesiace, ako to skutočne má fungovať? A druhá otázka, pán podpredseda, vy ste povedali, že teda musíme si splniť dlhy v tých členských štátoch. Možno z vášho pohľadu, pohľadu komisie a potom aj pán Vizik, z vášho pohľadu, kto podľa vás by na Slovensku mal toto zobrať do ruky? Pretože v tom návrhu, a respektíve v tom, čo bolo predstavené komisii, sa hovorí o tom, že teda mali by to zadávať, niekto by to mal samozrejme zadávať, či už v nemocniciach, alebo na odberných miestach, alebo podobne. Kto by to mal podľa vás na Slovensku? Ktorý orgán vidíte taký, že najpravdepodobnejší by to mal zastrešiť?
Ja len doplním, ak môžem, takú podobnú otázku mal aj pán Sabo z UISO, že ako to bude vlastne fungovať v praxi. Takže tým pádom zodpovieme obidve otázky naraz, keďže sú rovnaké. Asi najskôr pán Viezik, na vás išla tá prvá otázka, nech sa páči. Okay, no ako pri Európskej únii je to vždy tak, že sa musí dohodnúť 27 členských štátov a toto je ako ťažké niekedy na ten konsenzus, alebo nie ťažké, ale náročné na čas a rokovania. Tak práve preto dúfam, že naozaj si všetky členské štáty tak na úrovni rady a v podstate aj v parlamente uvedomujú, že toto treba urobiť čím skôr, nakoľko to má veľmi výrazný pozitívny efekt potom na, povedzme, rozvoj turizmu alebo toho sektoru turizmu, ktorý táto korona naozaj veľmi výrazne poznačila, akože takmer zlikvidovala. Čiže sú tam aj ekonomické záujmy, sú tam samozrejme spoločenské záujmy. Ja teda verím naozaj taký efektívny postup. Neviem ho samozrejme zaručiť, pretože vieme, že je to niekedy komplikované, ale myslím si, že toto by nemal byť nejaká konfliktná téma a to riešenie by sa malo nájsť veľmi rýchlo. Čo sa týka toho, kto by to mal na Slovensku zastrešiť, na toto momentálne odpoveď nemám, tak predpokladám, že tým, že sa jedná o zdravie, tak bude to možno niekde pod ministerstvom zdravotníctva. Každopádne chcel by som znova pripomenúť, že určitú obdobu takejto zdieľanej databázy, v podstate o to de facto pôjde, už tu máme. Ja či sa testujem v Belgicku, alebo či sa testujem na Slovensku u jednej spoločnosti alebo druhej spoločnosti, vždycky mi príde upovedomenie o výsledku toho testu cez e-health. Čiže je tam vidieť, že je to skoordinované naprieč členskými krajinami, pokiaľ len tento systém je zatiaľ nejaký dobrovoľný, ale na báze takéhoto systému, kde budú naozaj zdieľané jednotné dáta o vakcinácii, o testovaní, prípadne o záznamoch o prekonaní danej choroby, to môže ísť naozaj cez nejakú centrálnu platformu, ktorá bude jednotná pre celú Európu, by to v podstate v dnešnej digitalizovanej dobe nemal byť veľký problém. Skôr tam teda možno bude naozaj problém potom zabezpečiť tie čítacie zariadenia na tých všetkých kontrolných postoch, kde teda o takýto kontrolu pôjde, ale naozaj to momentálne by bolo asi predčasne, a špeciálne z mojej strany hovoriť, že kto to bude zastrešovať. Jediné, čo môžem sľúbiť, je, že sa tomu budem venovať a budem to prípadne nejakým spôsobom kontrolovať a je, či sa to nejako dobre uberá, ale to myslím si, že nebudem sám v tomto smere. Ešte pán Ševčovič, kým odpoviete, možno ešte doplním otázku od Zuzany Galisovej, tiež z televízie Markíza, ak ju asi prečítam, lebo je to taká podobná kategória otázok. Ako to bude s cestovaním s deťmi, či oni budú potrebovať pas, COVID pas, a ako to bude napríklad s protilátkami, keďže tam sa hovorí, že teda 90 dní po prekonaní choroby, ale hovorí sa tiež, že nemusia byť protilátky ochranou pred novými variantami COVIDu. Takže keby ste mohli zodpovedať všetky tieto otázky v jednom balíku. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne za všetky tri otázky. Čo bude takou najväčšou výzvou? Určite digitálna infraštruktúra pre zavedenie celého tohto systému, lebo ja sa tu práve pozerám na takú infografiku, ktorú určite pani Ludvíková bude s vami zdieľať. Tam ide o niekoľko takých etáp. Samozrejme, prvá etapa bude tá samotná vakcinácia, respektíve vykonanie testu alebo potvrdenie od lekára, že ste prekonali COVID. No a potom vlastne tieto informácie budú viesť k tomu, aby sa vydal ten samotný certifikát, to osvedčenie, aby sa k tomu pridal ten unikátny QR kód. No a zároveň potom, aby to fungovalo aj na tej druhej strane, že keď dojde k tej kontrole, aby sa v podstate prostredníctvom tej európskej brány mohli tieto údaje skontrolovať, preveriť a vlastne potvrdiť, že všetko je v poriadku. Čiže, čo je veľmi dôležité z európskej úrovne pripraviť, aby tá digitálna brána skutočne fungovala, a zároveň si myslím pre Slovenskú republiku, ale určite aj pre našich priateľov v Čechách bude veľmi dôležité, aby sme mali absolútne zastúpenie na všetkých tých expertných úrovniach, ktoré sa tomuto budú teraz mimoriadne intenzívne venovať, ako tej digitálnej stránke prípravy týchto osvedčení, takisto aj tej zdravotníckej stránke celého tohto procesu. Kto si myslím, že by to mal robiť na Slovensku?
tak myslím si, že by to malo byť aspoň teda z toho pohľadu, aké ja mám skúsenosti s permanentným testovaním, Národné centrum pre zdravotnícke informácie, tam vidím, že tá štruktúra sa buduje, že tie SMS-ky s potvrdením o týchto PCR testoch chodia. No a zároveň bude samozrejme potrebné túto infraštruktúru dostatočne posilniť, lebo budeme sa rozprávať o skutočne 100 000 vakcinácií, ktoré budú musieť prebehnúť od dnešného obdobia do konca leta, keď hovoríme o 70% dospelej populácie. Čiže bude potrebné mať systém, ktorý bude fungovať v tých jednotlivých vakcinačných centrách. Či to budú už tie veľkokapacitné, alebo tie, ktoré dnes fungujú, alebo či sa teda Slovenská republika rozhodne, že napríklad tie vakcíny, ktoré nie sú tak náročné na uskladnenie a chladenie, že bude možné ich podávať prostredníctvom siete ambulantných lekárov, aby v podstate ten systém, či už na báze toho e-healthu alebo nejakého toho systému, ktorý sa buduje, proste fungoval, aby sa tam tie dáta dávali v spracovateľnej, čitateľnej podobe aj pre tie iné systémy, ktoré to budú vyhodnocovať potom na európskej úrovni. A pretože vieme, že častokrát môže dôjsť aj k nejakým zardhelom, tak zdôrazňujeme aj ten moment toho papierového ekvivalentu takéhoto osvedčenia, lebo ten tiež by mal plniť túto úlohu minimálne v tých úvodných etapách. No a pokiaľ ide o cestovanie s deťmi a pokiaľ ide o prekonanie tejto choroby, tak deti zatiaľ nie sú zatiaľ zaradené do tých jednotlivých vakcinačných programoch v jednotlivých členských krajinách, ale mali by byť v takej situácii, že ak to bude potrebné, mali by mať možnosť dostať negatívny test, respektíve osvedčenie o prekonaní choroby, a je možné, aby takéto osvedčenia dostávali samozrejme ich rodičia, pokiaľ nejde o plnoleté deti. Čiže či to bude naozaj potrebné, doposiaľ sme sa orientovali hlavne na tú dospelú populáciu, lebo tam bolo to najväčšie nebezpečenstvo, čiže dá sa povedať, že to nepredpokladám, ale keďže vidíme, ako sa vyvíja celá táto pandemická diskusia, tak mnohé nové skutočnosti prináša život, ale doposiaľ teda aj tento návrh je orientovaný, sústredený na dospelú populáciu. Pokiaľ ide o prekonanie choroby, tak dá sa povedať, že dnes taký najsilnejší vedecký konsenzus panuje v tom, že to obdobie 11 dní od prvého pozitívneho testu plus 90 dní sa považuje za to obdobie, kedy by mal byť človek dostatočne imúnny voči nákaze COVID-19, aj keď, tak ako to bolo správne poznamenané, sú stále nové a nové informácie, objavujú sa nové a nové varianty, ale toto je, by som povedal, taký vedecký konsenzus, na ktorom sa vedecká komunita zhodla, a preto sme ho aj my zahrnuli do tohto návrhu, ktorý vám dnes predstavujeme. Ďakujem pekne. Máme tých otázok ešte dosť veľa, takže ideme teraz v porade. Pán Michal Sobotka, nech sa páči. Dobrý den. On to pan Ševčovič už trošku nakousnul. Mě by jenom zajímalo, jestli proběhla nějaká diskuze mezi Evropskou komisí a případně mimo unijními partnery ohledně cestování do zemí mimo Evropské unie. Jestli v tomhle případě ty COVID pasy, jestli proběhla diskuze, že by platili taky, nebo jestli budou platit nějaký modifikovaný pasy, nějaký jiný návrh, tak v tomhle směru by mě to zajímalo. Tak to ste nám uľahčil situáciu, lebo tu máme asi dve podobné otázky, jednak od pána Saba z UISO a jednak od vašej kolegynky z Čiech, Dariny Jíchovej, ktorá sa tiež pýta, či budú covidové pasy platiť mimo štáty EÚ, nielen s Britániou, a či vôbec teda s Britániou, ale aj z USA alebo s ázijskými štátmi. Tak nech sa páči.
kto chce odpovedať. Asi pán Ševčovič, začnete vy. Ďakujem pekne. Ako veľmi, veľmi stručná odpoveď. Je to našou ambíciou. Dá sa povedať, že keď sa tak pozeráme po tých významných krajinách vo svete, tak viac menej aj s týmto návrhom sa Európska únia ako spoločenstvo, kde žije 450 miliónov ľudí, dostáva naozaj do popredia a preto je aj veľký záujem o to, ako sa bude tento proces ďalej vyvíjať. Čiže intenzívne komunikujeme so Svetovou zdravotníckou organizáciou, intenzívne komunikujeme s takými organizáciami, ako je Medzinárodná organizácia pre leteckú dopravu, ale samozrejme aj s kľúčovými partnermi, ako sú Spojené štáty americké, Spojené kráľovstvo a významné azijské krajiny. A bude veľký záujem, aby bola čo najväčšia kompatibilita aj v tejto oblasti a myslím si, že ten záujem bude obostranný aj zo strany ostatných globálnych partnerov. Ja by som na to možno iba nadviazal, tak z druhého konca vlastne tá úloha toho zeleného osvedčenia je, že keď vám zasvieti na zeleno, naozaj na hranici nejakého členského štátu, aj v prípade, že by v tom štáte platila karanténa, vy v podstate by ste mali mať voľný priechod cez tú krajinu. Ale tá eventualita tu samozrejme je, že tá členská krajina môže od vás, napriek tomu, že máte zelené osvedčenie platné, žiadať testy, prípadne karanténu. No a v tomto prípade komisia dala do toho návrhu, že takáto členská krajina to bude musieť vysvetliť a odôvodniť tak komisii, ako aj ostatným členským štátom. Čiže ja si myslím, že v tomto je to veľký ako prínos pre naozaj občanov, že nemal by byť v podstate človek nejak závažnejšie zaťažovaný nejakou ďalšou kontrolnou činnosťou, keď tento COVID pas bude mať zelený a nemal byť žiadnym rizikom pre šírenie samozrejme ochorenia. Ďakujem. Ďalšia otázka. Ešte, áno, počúvam. Môžem len doplniť k tým testovaniu do zahraničia? Áno. Chcem sa len opýtať teda, že či a komunikujeme s partnermi, s veľkými partnermi, a pán Ševčovič povedal aj s azijskými krajinami. Čo to akože presne znamená? Sme ochotní zdieľať údaje o európskych občanoch vlastne, povedzme, z USA, napríklad s Čínou alebo s Ruskom, a respektíve budeme my žiadať od nich, aby zdieľali takéto údaje, alebo to znamená, že s nimi rokujeme? Ďakujem. V podstate toto je samozrejme veľmi dôležitá otázka, ktorú pán Matyščák položil. Určite pán poslanec vie, ako citlivo bude posudzovaná aj v Európskom parlamente, a to z hľadiska ochrany osobných dát. A preto aj ten variant, ktorý sme dnes predložili, je robený tak, aby tam tých osobných údajov bolo minimum a zároveň, aby sa nevytvárala nejaká celková databáza, v ktorej by tieto osobné dáta boli zhromažďované, respektíve, aby sme sa museli s niekým iným o ne deliť presne z tých dôvodov, ktoré spomenul pán Matyščák, lebo ochrana osobných údajov v Európskej únii je ďaleko najvyššia v porovnaní s ktoroukoľvek inou krajinou. Čiže pôjde o to, aby sme v podstate aj my týmto našim návrhom, dá sa povedať, dali námet, dali príklad, dali inšpiráciu pre ostatné krajiny vo svete, aby sme postupovali pri príprave týchto zelených pasov, povedal som zlé vyjadrenie, zelených osvedčení čo najviac podobne, aby tieto mechanizmy a tieto osvedčenia skutočne boli kompatibilné aj s tým, čo sa bude diať v tých ostatných kľúčových krajinách. Čiže tá diskusia momentálne prebieha hlavne na úrovni Svetovej zdravotníckej organizácie, ktorá by to mala v budúcnosti koordinovať tak, ako tie žlté preukazy, ktoré som spomínal v úvode našej diskusie, ale takisto aj s tou alianciou Združenia leteckých spoločnosti, ktoré samozrejme majú veľký záujem, aby niečo podobné sa zrealizovalo čím skôr, lebo vidia, že to je taký, by som povedal, najväčší príspevok k tomu, aby sa letecká doprava mohla pomaly zmáhať a aby sa znova začalo lietať. Čiže toto by som povedal je také najpresnejšie vyjadrenie. Možno ešte jedna taká dôležitá poznámka, že navštevované krajiny, kde sa budeme
týmto osvedčením preukazovať, nesmú tieto údaje uchovávať. Čiže aj tie mechanizmy, aj to prístrojové vybavenie bude nastavené tak, aby sa pri overovaní kontrolovala len platnosť a právosť osvedčenia overením toho, kto osvedčenie vydal a podpísal. Čiže všetky zdravotné údaje, ktoré som spomínal, zostávajú v členskom štáte, ktorý to osvedčenie vydal. Čiže už aj z tohto je vidieť, že tam bola taká veľká dôležitosť, veľký dôraz bol kladený na to, aby ochrana osobných údajov bola maximálna a ich prítomnosť v tom samotnom osvedčení minimálna. Viem, že Európsky parlament, ako ste spomínali, dáva veľký dôraz na ochranu údajov, takže hneď dám slovo pánovi Viezikovi, ale možno, aby sme išli rýchlejšie. Ďalšiu otázku mal Jaro Novák z TASR a možno by sme to mohli spojiť. Páči sa. Jasné. Dobrý deň, pozdravujem z Bruselu všetkých. Moja otázka zatýka tých neosvedčených vakcín agentúrou EMA v Európe. V oznámení komisie je, že každý štát bude na jeho rozhodnutí, ktoré ďalšie vakcíny povolí. Moja otázka je teda, či komisia bude mať snahu nejak aktualizovať zoznam krajín, ktoré to povolujú a ktoré nie, aby to bolo priehľadnejšie pre cestovateľov občanov Európskej únie. Ďakujem. Takže možno najprv pán Viezik na tú otázku predtým, alebo aj na túto, ak chcete, a potom pán Ševčovič. Pravdu povedať, tam nemám veľmi čo dodať. Myslím, že pán Ševčovič povedal dosť všetko. Ja len možno doplním, že tento systém zelených osvedčení bol ponúknutý štyrom krajinám mimo Európskej únie, vrátane Norského kráľovstva a Švajčiarska. Pokiaľ viem, tak momentálne sa nerokovalo s Veľkou Britániou, ale ako naozaj si myslím, že nikto si nedovolí akékoľvek nebezpečenstvo ohľadne únikov citlivých osobných údajov a samotná tá štruktúra toho zeleného osvedčenia je naozaj stavaná tak, aby tých citlivých osobných údajov tam bolo len minimálne a nevyhnutné množstvo. Aby som možno doplnil pána poslanca tou informáciou, že samozrejme tým kľúčovým princípom pri vydávaní tohto zeleného osvedčenia je to obnoviť, uľahčiť pohyb ľudí v rámci Európskej únie a rešpektovanie princípu nediskriminácie. To znamená, keď sa ľudia nemôžu alebo nechcú zaočkovať, aby mohli aj na základe takéhoto zeleného osvedčenia cestovať po Európe voľne, s tým, že teda využijú možnosť PCR testu, alebo v prípade, že prekonali túto chorobu, aby to tam bolo takisto zaznamenané a neboli vystavovaní nejakým prekážkám pri uplatňovaní si svojho práva na voľný pohyb po krajinách Európskej únie. A pokiaľ ide o tie necertifikované vakcíny, tak keď sa pozrieme tak trošku do budúcna, tak vieme, aký sme mali veľký pohyb medzi Európou a Čínou, medzi Európou a Indiou, medzi Európou a Ruskou federáciou. Takže nie je možné predpokladať, že napríklad všetky tie vakcíny, ktoré sa používajú v Indii alebo v Číne alebo aj v Ruskej federácii, pokiaľ mám správne informácie, sú myslím 3 vakcíny, ktoré sa používajú, že by boli certifikované Európskou liekovou agentúrou. Čiže toto už naznačuje, že do budúcna, pokiaľ už teda budeme v tej ďalšej etape, že sa bude Európa otvárať opäť svetu, tak bude potrebné nastaviť aj tento globálny systém tým, že v takýchto, by som dal, digitálnych osvedčeniach, ktoré budú mať občania týchto krajín, tak bude tam osvedčenie o týchto vakcínach. A tam pôjde samozrejme potom o ten ďalší krok, ako sa k tomu postaví Európska únia, ako sa k tomu postavia jednotlivé členské krajiny. Pre túto dnešnú fázu je dôležité povedať, že chceme zabezpečiť takú maximálnu transparentnosť tohto celého procesu a keď máme v krajinách Európskej únie aj situácie, že sa využívajú alebo budú využívať vakcíny, ktoré boli autorizované len národnými vládami v tom tzv. Núdzovom režime, tak údaj o tejto vakcinácii bude v tomto osvedčení
ale takisto bude musieť obsahovať presný dátum, presnú šaržu, samozrejme názov vakcíny a bude teda na jednotlivých členských krajinách, ktoré si stanovia, že či pre ich potreby bude táto vakcína posudzovaná na rovnakej úrovni bezpečnosti ako tie vakcíny, ktoré boli autorizované Európskou liekovou agentúrou. Čo je, si myslím, dôležité, a to je ten aspekt, ktorý spomínal pán poslanec, že jednoznačne presadzujeme to, pokiaľ ide o autorizované vakcíny Európskou liekovou agentúrou, aby vlastne toto uznávanie bolo automatické. Že ide samozrejme o niečo, čo je autorizované pre Európsku úniu, kde boli všetky tie testy vykonané, kde sme presvedčení o bezpečnosti vakcíny, o tom, že jednoznačne zamedzujú proste šíreniu nákazy a preto nie akýkoľvek dôvod, aby sa už proste toto posudzovanie ďalej prenášalo na národnej úrovni. Čiže toto je, by som povedal, taký ten rozdiel. No a samozrejme uvidíme aj do budúcna, ako bude tento systém upravovaný, modifikovaný aj podľa toho, ako sa vyvinie práca na takýchto osvedčeniach aj v krajinách mimo Európskej únie. S tým, čo ste hovoril, súvisia aj otázka Lukáša Onderčanina z Osme. Neviem, či ju chceš položiť, Lukáš, alebo ju mám položiť ja. Môžem sa aj ja spýtať priamo. Myslíte si teda, že budú tieto COVID pasy povinné? To znamená, že každý, kto bude chcieť vycestovať do zahraničia, tak ich bude musieť mať? Alebo to bude vlastne jedna z alternatív. Ale to isté. Dá sa povedať, že bude to samozrejme závisieť od pandemickej situácie v jednotlivých členských krajinách a pôjde o rozhodnutie konkrétnej členskej krajiny v závislosti od toho, z aké krajiny prichádzate a aká situácia v tej krajine, odkiaľ prichádzate momentálne. Vidíme aj dnes, aké sú rozdiely, keď sa prechádza cez jednotlivé hranice, že napríklad na hraniciach s Nemeckom si vyžadujú PCR testy z niektorých členských krajín, nie od ostatných. A keď sa pozriete na tú pandemickú mapu, tak tie farby sa tam počas toho uplynulého roka veľmi výrazne líšili. Čiže pôjde v podstate o to, do akej krajiny chcete vycestovať a keď si tá krajina podmieni to, že ju budete môcť navštíviť jedine s tým, že sa preukážete, že nepredstavujete žiadne riziko prenášania tejto nákazy, tak jednoducho pre váš komfort bude jednoduchšie takéto osvedčenie mať a my sa snažíme o to, aby takéto osvedčenie platilo vo všetkých členských krajinách EÚ, aby tam boli tie minimálne osobné údaje, ktoré v podstate garantujú, že tá osoba, ktorá má toto osvedčenie, nepredstavuje akékoľvek zdravotnícke riziko pre tú krajinu, ktorú navštívi. Ďakujem vám veľmi pekne, pán Ševčovič. Dozvedela som sa, že už musíte odísť, máte ďalší meeting, takže ja len prečítam ďalšiu otázku, ak chce pán Viezik ju zodpovedať, respektíve chcel sa opýtať Juraj Hajko z SFPA, nech sa páči. Dobrý deň, počujeme sa? Áno. Ja som sa ešte chcel spýtať, možno to trochu zaniklo v tých otázkach, ako to bude s celkovou platnosťou, keď uvediem len krátky modelový príklad, pôjde štvorčlenná rodina napríklad do Chorvátska, iba na základe testu nebudú očkovaní, tak oni si potom v tom štáte, kam vycestovali, budú musieť spraviť opäť test, aby mali ten preukaz platný a mohli sa vrátiť, alebo ako to bude? Plus z hľadiska antigénových testov, myslíte si, že je vhodné zahrňať do tohto preukazu aj tieto testy, ktoré majú pomerne otáznú spoľahlivosť? No dobre, tak som to dostal už iba ja na odpovedanie otázok. Ja by som sa ešte možno vrátil k tej povinnosti COVID testov. Zatiaľ to je podľa mňa predčasná otázka, ale to, či budú testy, teda tieto certifikáty alebo osvedčenia povinné, do veľkej miery môže rozhodnúť tak parlament ako aj rada. Hej. Čiže to je ešte na otázke, alebo je to otázka rokovaní, v konečnom dôsledku asi aj potom v trialógu. Ale osobne si myslím, že by dávalo väčší význam, keby tie COVID alebo tieto zelené osvedčenia reálne boli povinné alebo nejakým spôsobom minimálne široko rozšírené, pretože tú situáciu naozaj uľahčujú a na báze nejakej dobrovoľnosti, ktorá by mohla v podstate zlyhať, by sa mohol ten efekt minúť. Ohľadom toho vstupu do cudzích alebo do krajín, kde teda vstupuje na základe testu,
To v podstate platí aj v súčasnosti, ako tento digitálny certifikát neprináša v podstate zmenu pravidiel, ale prináša zjednodušenie ich de facto kontroly alebo vykazovania. Čiže keď vstupujete do krajiny a uplynie vám platnosť testu, tak vašou povinnosťou, ak teda pri výstupe z krajiny to nepotrebujete, ale pri vstupe do domácej krajiny je zase mať buď teda platný test, alebo potom postúpiť domácu karanténu. Čiže to je skôr potom otázka tej krajiny, ktorá vás prijíma. Ak budete samozrejme očkovaní a ten certifikát bude zelený alebo svieti do zelená, nebude tam samozrejme žiadny problém. Hej. Čiže iste tá otázka možno visí vo vzduchu, že či je toto celé opatrenie nejakým takou snahou aj o podporu očkovania. Ja len pochopiteľne neodpoviem, ale myslím si, že ten synergický efekt tam pochopiteľne môže byť. A teraz som zabudol, či tam bola ešte nejaká ďalšia otázočka. Ja s tými antigenovými testami, zatiaľ je systém taký, že aj antigenové testy, aj PCR testy sú akceptované na tej úrovni 7 dní. Neplatí to v všetkých členských krajinách, je to teda na rozhodnutí samostatných členských štátov, pokiaľ viem, na Slovensku sú uznávané obidva. Povedzme, v Belgicku potrebuje maximálne 72 hodín starý test, inak je neplatný, takže aj v tomto môžeme očakávať, že možno parlament alebo rada príde s nejakými návrhmi na upresnenie tejto vašej otázky. Toto sa vlastne pýtal aj Adam Zavřel z televízie JOJ, či sa bude nejak zjednocovať lehota platnosti tých testov, buď PCR alebo AG testov na úrovni EÚ, keďže sa budú nejak deklarovať v tomto QR kóde alebo COVID pase. Ak máte takú informáciu, ale z toho, čo hovoríte, predpokladám, že asi nie. Tú informáciu nemám, ale ja by som sa prikláňal k tomu, aby sme sa tu nerozhodovali nejako demokraticky alebo tak, ale na základe naozaj vedeckých údajov. A keď máme vedecké údaje o tom, že nejaký test je nespoľahlivý v nejakom horizonte časovom, tak toto by malo byť zohľadnené. Takže na to ale budú musieť samozrejme pripomienkovať a navrhovať experti v danej oblasti. Sú ešte nejaké otázky na záver? Sa spýtam. Ak nie, tak dúfam, že sme zodpovedali všetko, čo sa týkalo COVID pasov. Ja len pripomeniem, že určite od kolegyne zo zastúpenia Európskej komisie dostanete všetky linky a informácie k týmto COVID pasom. Ja vám pošlem nahrávku, ktorú môžete samozrejme použiť. Ďakujem vám pekne, že ste sa pripojili a zase sa počujeme niekedy na budúce pri podobnej príležitosti. Dovidenia. Ahoj, počutia, dovidenia. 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 Všetko dobré, dovi.